O 20 rokov si myslím, že budeme mať veľkú pobočku aj v Amerike. A nielen Amerike, ale aj si myslím, že aj niekde aj v Ázii. Firma Kami-Profit bude o 20 rokov minimálne niekde na inej planéte. Nachádzame sa vo Vajnoroch na 55. poschodí budovy, ktorú zhotovil Kami-Profit. Samozrejme zamestnanci chodia do roboty metrom. Metro budovalo samozrejme kto iný ako Kami-Profit. A neustále rastieme, zlepšujeme sa. Vidím Kami-Profit úspešnú firmu, ktorá bude mať projekt v každom štáte Európy a prípadne aj do Ameriky úspešne bude budovať projekty. Myslím si, že možno aj o 20 rokov aj na Marse, uvidíme. Závisí to od toho, že ako sa bude posúvať vlastne civilizácia, podľa toho sa vlastne bude posúvať stavebníctvo. Ja firme prajem, aby sa jej darilo minimálne tak, ako sa jej darí a do budúcna, aby sa jej darilo minimálne 100-krát viac. V spoločnosti Kami-Profit by som zaželala veľa nových zahraničných investorov, ktorí by vyzdvihli našu spoločnosť Kami-Profit. Firme želám určite veľa úspešných projektov, hlavne dokončených úspešných projektov, ako aj získaných veľa nových zákaziek. To si myslím, že robí Kami-Profit výnimočné, že sa nebojí ísť do takýchto veľkých stavieb a rád prijíma výzvy. Aby sme sa stretávali s čoraz viac zaujímavými projektami a prípadne aby sme mali čoraz viac svojich developerských projektov. Firmu Kami-Profit vidím ako silnú a inovatívnu firmu, ktorá je silná nielen v regiónoch Slovenska, ale takisto aj v zahraničí, kde funguje tímová spolupráca, kde kladieme dôraz na kvalitu, bezpečnosť a dbáme na životné prostredie. A keďže som na tom reklamačnom, ako vidíte, tak by som chcela poprieť tejto firme do budúcna, aby investori a Boh odpustil všetky hriechy tejto spoločnosti a dali jej silu na nové. Spokojného investora na každej stavbe, spokojných dodávateľov, spokojných zamestnancov. Kami-Profitu by som chcel popriať najmä silné partnerstvá, aby si vytvárala dlhodobé a prospešné vzťahy s klientmi, dodávateľmi a celou komunitou, ktoré pôsobí. Neviem, kde sa bude nachádzať firma Kami-Profit. Majiteľovi prajem, aby už býval na Seychelloch a ja možno budem tam tiež, budeme dvaja. Kami-Profitu by som popriala mladý kolektív, ktorý bude taký dynamický, ako je teraz. No, že budeme ovládať celú centrálnu Európu. Je tu veľmi dobrý mladý tím, ktorý si navzájom pomáha a verím, že nakoniec to vždy všetci spolu zvládneme. Tak hlavne veľa dobrých zákazok, jak táto teda, a veľa dobrých zamestnancov, podobných ako týchto. Raz, dva, tri, Kami! Drahí kolegovci, z celého srdiečka by som vám chcela poprieť čo najviac rokov strávených v Kami-Profite, aby ste sa hlavne vzdelávali, samovzdelávali a aby ste rástli spoločne s touto firmou. Tak svojim kolegom a partnerom, ktorí s nami robia, by som prvom chcel poďakovať za to, že mám to šťastie, že do práce môžem chodiť spokojný a tešiť sa do práce. A to je vlastne to, čo aj prajem Kami-Profit naďalej, aby aj moji kolegovia a takisto aj ja sme chodili do tej práce spokojní a aby sme aj z práce odchádzali spokojní. Chcel by som popriať mojim kolegom dobrú a chutnú kávu každé ráno. Dobrá komunita, tím a s nimi dobre pracovať. Ja fajn a chcem ďalej pracovať tu. Tak určite by som poprial kolegom, aby aj naďalej, ako doteraz, odovzdávali projekty v takej kvalite. Želám svojim kolegom aj nadriadeným, aby sme naďalej boli super partia, ktorá si vzájomne pomáha pri budovaní firmy. Tak asi svojim kolegom by som tiež popriala tak veľa úspechov, nech sa im darí, nech sú tu šťastní. Aby sa im darilo minimálne tak, ako sa im darilo doteraz. A veľa zábavných team buildingov. Jedno veľké ďakujem, pretože ja som v Kami-Profite vyrastal, išiel som tu rovno po vysokej škole. Takže všetko, čo som sa naučil, viem vďaka Kami-Profitu, aj vďaka investorom, s ktorým som stretával na stavbách, takže za to jedna veľká vďaka. Ďakujem za doterajšiu spoluprácu, aj keď zatiaľ krátku, ale teším sa práve na tých následujúcich 20 rokov. Ďakujem za všetko.